teraz ešte sa vrátiť k tomu, lebo sme si povedali, že z tej strany, keď ťa niekto osloví, že ide predávať. To je tá prvá časť. Že musíš to nejako pripraviť, musíš to zmarketovať, aby to bolo príťažlivé, aby to prilákalo nejakých ľudí, lebo keď tam nikoho neprilákaš, tak proste to nepredáš, hej? A povedali sme si, že všetko je založené samozrejme na budovaní vzťahov, na vytváranie emócií. Určite. A na budovaní dôvery. To sú fakt také tri piliere, to je ako trojnožka na guláš, keď ideš robiť. Proste bez ktorejkoľvek, tak sa ti vyleje ten guláš proste. No. Ale potom je zase tá opačná strana, že už keď niekto príde a sa rozhodne, ja to poviem z tej mojej strany, že prídeš, sa pozrieš a vieš, že tu budeš bývať. Čo potom? Z tvojej strany. Však to je ten wow efekt najkrajší, vieš? Teraz sa mi to stalo tento mesiac 5 krát. Wow. Teda vlastne už je maj, tak v apríli. Akurát som to včera dávala na sociálne siete, lebo ja sa k tomu vrátim, len ešte toto poviem, že tým, že ja dávam, že rezervované, to nie je to, že ja sa potrebujem chváliť, že akože, ale je to reklama, vieš? Že je to reklama, že naozaj sú makléri, ktorí sa len nejako tu vyskytli, ale nebudujú si to svoje meno, veď Zlatá brána vznikla mojou snahou a to všetko, že sme to zúročili. A toto je najkrajší wow efekt, ktorý keď dovedieš do konca, to znamená až k podpísaniu tej rezervačnej zmluvy, tak ja sa strašne teším, že som to dokázala, lebo tie peniaze sú na konci. Ty nevidíš ty. Ty toto všetko urobíš pre toho klienta, ten klient ti nedá ani cent, musíš si to financovať zo svojho nejakého budžetu, ktorý ty máš ako maklér, čiže ty investuješ a niekedy spláchneš tie peniaze, lebo ten obchod nevyjde. Aj to sa mi stalo. Hej? Nestáva sa to často, ale stalo sa mi to. Čiže všetka tá snaha sa spláchne, aj tie peňažky moje, ktoré som do toho investovala, ale keď sa stane to, čo si ty hovoril, tak je to krásne, pretože keď dojde k podpísaniu tej zmluvy rezervačnej, takej trojstrany, čiže predávajúci, kupujúci a ja ako maklér, tak samozrejme, že sa všetci tešia. Hej? Že ty si našiel nejaké bývanie alebo si predal pozemok, tak vieš, že ty sám budeš stavať dom a máš už svoju víziu a všetci sú spokojní. To je to najkrajšie. Čo všetko to z tvojej strany obnáša, keď už príde k tej rezervačnej zmluve, tak je tam potom aj nejaký ďalší servis okolo toho? Alebo, určite áno. My máme vynikajúcu advokátsku kanceláriu, ktorá ma zastrešuje, ktorá nám robí všetky zmluvy, pretože si myslím, že každý dobrý realiťák alebo realitná kancelária by mala mať tieto služby advokátske, kedy mám pani právničku, ktorej viem vždy zavolať, poradiť sa a ten advokátsky servis takisto ja platím, je to moja režia, hej. A potom vlastne však je tam financovanie, nie? Lebo niektorí ľudia financujú z vlastných zdrojov. To je taký ten rýchlejší obchod, čo dneska je také, že 2% a inak tých 98% je cez hypotekárne úvery. Takže my zastrešujeme aj to, ale pokiaľ majú... Vieš čo, ja nikdy netlačím na pilu. Stále hovorím, že všetko v živote na dobrovoľnosti. Aj to, že som sem dneska prišla. Áno. Lebo keby si ma oslovil a som nechcem, tak som tu není. Áno. Mohlo by sa ťa ešte donútiť nejakým ešte za peniaze. Srandujem čosi. Naozaj tých situácií je to pestrofarebné, hej? Ja napríklad nikdy neberem rezervačku na účet, teda depozitný účet kancelárie dovtedy, kým ty mi nepotvrdíš, že máš na to pripravené financovanie. To znamená, že väčšinou sa spájam buď s tvojim finančným poradcom, alebo s bankárom. Lebo to sú dve rozličné inštitúcie. Lebo niekto ide priamo, že chce
už vie, že v Slovenskej sporiteľni napríklad mám túto sestru, ktorá mi tam robí a chcem úver zo sporky. Potom sú takí, ktorí chcú so mnou spolupracovať. Ja sa financiám nevenujem, ale moja kancelária, alebo teda moja realitná činnosť úzko súvisí s mojimi odborníkmi, s finančnými poradcami, ktorí sú naozaj špičkoví, ktorí, ja hovorím, že vybavia nevybaviteľné a dám im to, čiže odpingpongujem im tú loptičku, zavoláme si, mám klientov, chcú sa poradiť, prídu. A keď mi zavolajú moji ľudia, že áno, Renča, môžeš to rezervovať, sú priechodní, majú bonitu, majú všetko, bla, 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 tak ideme do toho. Samozrejme, musím vedieť, že aj tá nehnuteľnosť, ktorú predávam, má takú hodnotu. Na to sú znalcovia zase. Hej? Čiže buď si vybereš znalca sám, ako aj toho finančného, keď máš niekoho v rodine, nech sa páči, keď chceš odo mňa, viem ti tieto služby poskytnúť, takže, alebo máš kamoša znalca, no tak si mu to dajú urobiť. Takže toto ja neovplyvňujem vôbec. Každý má právo sa rozhodnúť, ako to pôjde, len musím o tom vedieť. Hej? No, hlavne si treba preveriť asi v prvom rade s tou inštitúciou, že či to je zase také to ponaučenie z tvojho obchodu, áno. Že je ideálne, aby ho akceptovali toho konkrétneho znalca. To je v tej finančnej inštitúcii, v ktorej ideme čerpať. Vieš čo? Lebo to som zažil, no áno. Však aj v regióne, v našom, si nebudeme klamať, že sú nejakí znalcovia, ktorí ich neakceptujú. A áno, máš pravdu, ja robím iba s tými, ktorých akceptujú, hej? Takže áno. Ja nemám rada rizika nejaké, ktoré proste... Ale zase ešte ti poviem, lebo teraz sa mi stal taký príbeh a toto by som akože veľmi rada v tvojom vysielaní povedala, že predávala som nehnuteľnosť, ktorá takých nehnuteľností není veľa. Hej? Bol to krásny rodinný domček. Maličký, taký sedliacký. Fakt, že není ich veľa a bol za dobrú cenu. Trhová cena nehnuteľnosti je iná, ako ti urobí znalecký posudok. Čiže znalecký posudok bol o niečo nižší, ako sme to predávali. Predávali sme to za vyššiu cenu. Lenže keď je dopyt a ten dom vie, že predáš, aj keď bude znalecký o 10 000 nižší, hej, tak proste ten trh ti určuje to, akou cestou máš ísť. A potom sa tí kupujúci hnevali, že znalec im to ohodnotil, ja neviem, presne o tých 10 alebo o 7 000, to bolo tuším menej. Lenže vieš, my sme si tých klientov, preto ja sa chránim jednou vetou v inzercii, že majiteľ má právo výberu klienta a to tak je. A ty si vybral týchto ľudí práve preto, lebo ja neviem, máš nejaké sympatie, lebo na tých obhľadkách si bol, tak si ich vybral a pritom na tom obhľadkovom dni boli 4 ďalší, ktorí napríklad mali cash. Mohol si mať peniaze do 3 dní. Nie, ty si vybral túto ťažšiu cestu a ešte na tej ťažšej ceste tí klienti na konci sú nespokojní, lebo im, akože oni to brali, takže im niekto posral znalecky. A ten znalecký bol dobrý. Len cena bola vyššia. Čiže, vieš, že ten maklér alebo ten predávajúci si to tak nadstavil, takto sa to predáva, takto to bude a teda. A buď si tie peniaze naškrabeš, tie vlastné zdroje, keď ten dom chceš, alebo sa ti vráti rezervačka, predáme to tým, ktorí sú v poradí. Ja to premením trošku na taký vtip, lebo no, prehoď. Ja mám pocit, že to, čo si teraz opísala, to je ako ja keď idem v poslednú dobu idem do obchodu a už si nachystám, že idem zaplatiť nejakých 20 € a tam mi svieti 40, vieš. To sa mi stalo ináč. Minulý týždeň. Ja sa to posledné dobe stáva stále, že čakám, že to on tak nákup za 30, za 40, 70 €. Áno. Čo som kúpil? Jasné. Však ale si mal to víno vyhodiť s tým pivom, čo tam bolo v tom košiku. A to som deťom na večeru. To poznám. Takže tak, je to zaujímavé, no.